so mnou prejsť na zelený čaj. Z toho by ti takto zle nebolo. Čo, podaj mi radšej vodu. A môžeš vodu? Pani doktorka, prosím vás, môžem vodu? Strašne som smedná. Myslím, že áno, ale musím povedať sestričke. Dobre? No, vidíš. Tak čo? Stále ma netreba? Nie, stále nie. Stabilnú zlomeninu zápestia sme zafixovali a zasadrovali. Krvný obraz neukazuje nič nezvyčajné a tlak sa vracia do normálu. Ešte čakáme na výsledky z biochémie, ale podľa mňa je to dehydratácia. A po obede by sme mohli pustiť pacientku do domácej liečby. Jonogram? Nech sa páči, tu je. Pán doktor, ale sľúbili ste mi, že už nado mnou nebudete robiť dohľad. Áno, to som sľúbil, to máte pravdu. A? Oddychujte. Ďakujem.